Storm Eduárd, Kanávor János, Tóth Ferenc, Bab József, Gábris László, Kejzer Sároly, Wittmann Pál, Árpa Péter, Nagy Ferenc, Régen József, Kurz Lajos, Mészáros János, Újhelyi Ferenc, Kotlár Titus, Nagy István, Prikler János, Nagy János. Dňa 11. novembra 1918 o 11. hodine 11. minúte sa podpísalo prímerie v železničnom vagóne vo Francúzsku s porazeným cisárskym Nemeckom. Týmto prímerím bolo prakticky dohodnuté ukončenie Prvej svetovej vojny, najväčšej a najstrašnejšej vojny, akú do tej doby ľudstvo spoznalo. Dátum 11. november sa stal na pamiatku obetiam vojny v demokratických zemiach Európy, v USA, Kanade, dňom vojnových veteránov. S týmito myšlienkami vás vítam v mene organizátorov základnej organizácie Čenavetu, Slovenskej asociácie pohrebných a kremačných služieb a rímskokatolíckej farnosti na dnešnej pietnej spomienke, ktorá sa koná v rámci 36. mestských kultúrnych dní v Bratislave. Vážení prítomní, v mene organizátorov srdečne vítam medzi nami vojenského pridelenca Maďarska. Az önöknek nevében is tisztelettel üdvözlöm Magyarország védelő ataséját, Leskó László Tamás alezredes urat. Vítam medzi nami otca Dominika, kaplána našej farnosti. Üdvözlöm az alapiskola és óvoda igazgatóasszonyát, Nagy Mónikát, és természetesen mindnyájukat, akik emlékezni jöttek. Vítam zástupcov miestnej organizácie Matice Slovenskej a vás všetkých, ktorí ste prišli si uctiť pamiatku obetí Prvej svetovej vojny. Ján Boto, piesne vojenské, Úlivok. Keď odchodil mlyn z dvora, vyťal krížik do javora a pod krížik 4 slova. Milá moja odstavka. Prvý deň ten kríž belavý. Kdeže sa môj milý baví? Baví sa on tu, v tuhom rade, dobúva tam ručky mladé. Na druhý deň kríž krvavý. Kdeže sa môj milý baví? Baví sa on na bojsku, daždikuje, šabiel blízku. Na tretí deň kríž ten tmavý. Kdeže sa môj milý baví? V šírom poli dorúbaný, chránia ti ho strachy zraní. Tóth Árpád, katonasír, a kárpáti harcok idejéből. Magányos sír a keskeny, elhagyott völgyben, keresztje ferde már, veszendő. De gyapjas hó a vállát, enyhekendő, szelíden védi, s rajtól ráfagyott kis jégcsapok, gyémándísze ragyog. Míg lent a néma bíborban, derengő mélységben, zárt szemekkel, és merengő arccal nyújtózik egy ifjú halott. Ha véres szemmel s arany napsisakban a hajnal újra a hegyekre csattan, pihenj, kedves, nem kell már harcra szállnod. Sírod felett még dús moraj lebeg, de te feledd az ágyút már. Te álmod, hazaértél, s ugat vén hűebed. Vážení prítomní, vojna je zlo, ktoré dlhé tisícročie vrhalo a vrhá svoj skazonosný tieň na ľudstvo. Ešte viac to precítime teraz, keď priamo v našom susedstve zúri vojna. Vidíme, ako sa trápi civilné obyvateľstvo na ukrajinskej, ale i na ruskej strane. Nehovoriac o vojakoch, ktorí pokiaľ nedostali vojenské predvolanie, boli takisto civilní ľudia ako ostatní. Nemôžeme zaprieť, že každý z nás je vydaný na pospas veľmocí. A tento fakt nám deň čo deň pripomína, aké strašné je to, keď sa človek cíti byť bezmocný. Milí prítomní, uvedomme si, kto sa neučí z dejín, je nútený opakovať chyby z minulosti.
vážení prítomní, v mene organizátorov ďakujem, že sme mohli spolu spomínať a vzdať hold obetiam Prvej svetovej vojny. Ďakujem našim žiakom zo základnej školy Betlárska za program a za poklonu. Zvlášť ďakujem za účasť vojenského pridelenca Maďarska. A na záver nášho pietného aktu prosím otca Dominika o krátku modlitbu za zosnulých a o záverečné požehnanie. A zároveň ďakujem, že je súčasťou tohto pietného aktu. A preto aj dneska sme tu, aby sme si ocenili to, že boli tu pred nami predkovia, ktorí vlastne tento svoj život darovali, aby sme my mohli žiť, aby sme mohli žiť v lepšom svete. Ale nebolo to úloha iba ich, ale táto úloha je pre každého z nás. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. To bolo na počiatku, tak je teraz i vždycky. Odpočinutie večné daj im, Pane. Svetlo večné, nech svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen. Pán s vami, nech vás všetkých vo vašich spoločenstvách, vašich rodinách, vašich priateľstvách, aby sme sa nám daril budovať ten mier a pokoj medzi nami. Žehnaj všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Sme v pokoji. Pán Boh zaplať, köszönöm szépen, és találkozzunk jövőre is ugyanitt. Talán most ide töltést kívánok. Ďakujem pekne, stretneme sa aj na budúci rok.